Pre nás pozitívnejšie informácie. Ja som mala ráno na teplomery v aute 15 stupňov. Bude dnes viac? No, Zuzi, určite bude viac, pretože už teraz je v Bratislave 16 stupňov, v Košiciach je trošku chladnejšie 12 stupňov, na najchladnejšie v Žiline, kde je 10 stupňov. Pozor však na hmly, tie sú v Prievidzi a takisto hmla je v Kamenici nad Cirochou. Inak dnes bude iba malá oblačnosť. Na severe môže byť aj väčšia oblačnosť so zrážkami, denná teplota 14 až 22 stupňov, na horách vo výške 1500 metrov bude okolo 8, bio je na dvojku, čo je slabá žmierna zaťažná fúka. Dnes bude severozápadný vietor rýchlosťou do 45 km za hodinu. Prepačte. Prosím ťa, už mi daj pokoj. Dobre? Už ma neotravuj, už to mám plné zuby. A som v živom stúpe, ty debil. Prepačte. Nasleduje šport. Poďme na šport. Dobré ráno. Našťastie nikto nevolá, takže môžeme ísť na šport. Dobré ráno. Fernando Alonso a Ferrari, to je najviac skloňované spojenie.